Aj vám je tu také teplo? Najviac teplo na svete, stačilo mi výjsť z domu a myslela som si, že zomrem. Extrém. Vôbec neviem, ako prežijem tieto teploty. Hej, hlavne na juhozápade Slovenska, dúfam, že to všetci viete, lebo sa treba natrieť a poriadne piť, že máme výstrahu 3. stupňa, teda najvyššiu výstrahu, aká je pred vysokými teplotami dneska, konkrétne teda 14. augusta, keď nahrávame, tak môže byť teploty až do 38 stupňov, dúfajme, že už to teda prejde. Táto výstraha je dokonca až v 8 okresoch. Wow. A tie mestá na to vôbec nie sú pripravené. Bratislava určite nie a myslím si, že väčšina väčších miest na Slovensku vôbec. O tomto máme aj super epizódu s Ivankou zo Znepokojených matiek, takže si ju môžete vypočuť na Spotify. Ale teraz sa vítame pri tejto novej epizóde. Pri mikrofóne je tu dnes Kaja, Veja a Betka. A budeme sa teda rozprávať o tom nielen ako nám je teplo, ale hlavne ako nás to stresuje, a teda o klimatickej úzkosti. Po anglicky hovoríme climate anxiety alebo aj eco-anxiety a ide teda o strach, o budúcnosť života na Zemi v dôsledku klimatickej krízy a v dôsledku jej následkov. Čiže napríklad extrémnych prejavov počasia, ako extrémne suchá, ktoré sú potom stredne nárazovými, záplavovými dažďami a podobne. Spájame ju najmä s pocitmi smútku, strachu, hanby, ale ponovom by sme si mali uvedomiť, že ide aj o pocity hnevu a nejakej bezmocnosti. Tie môžu byť u každého rôzne intenzívne a môžu byť sprevádzané aj inými prejavmi úzkosti, ako zhoršenou kvalitou spánku, či sústredenia, únavou alebo podráždenosťou. Úzkosť ako taká, nie len teda tá klimatická, ale hociaká, sa spája s neistotou, nekontrolovateľnosťou či nepredvídateľnosťou situácie, ohľadom ktorej sa teda tá úzkosť objavuje. A toto všetko teda je pri klimatickej kríze veľmi prítomné a práve preto vzniká aj klimatická úzkosť. Síce neradíme tento typ úzkosti k psychickým ochoreniam, ale môže byť príčinou pre iné psychické ochorenia, napríklad pre depresiu či dokonca závislosť. Pri klimatickej úzkosti ide o normálnu reakciu na nenormálnu situáciu predstavujúcu pre nás nebezpečenstvo, lebo klimatická kríza nikdy predtým nebola, respektíve ľudstvo vo svojich moderných časoch takúto zmenu klímy nezažilo a preto je to pre nás nová situácia, nenormálna situácia, na ktorú reagujeme takýmto typom úzkosti a stresu. Častokrát nevieme odhadnúť rozmery, do akých toto nebezpečenstvo až pôjde a ako zasiahne naše životy. Napriek tomu, že sa k psychickým ochoreniam neradí, tak sa podľa niektorých výskumov predsa len objavujú aj výnimočné prípady patologických prejavov klimatickej úzkosti, teda môže to dojsť aj do veľmi negatívneho zážitku. A teda klimatická úzkosť býva zaraďovaná k existenčným typom úzkosti, a to preto, lebo človek má úzkosť ohľadom okolností, ktoré nemôže zmeniť. Klimatická úzkosť môže naberať rôzne formy, či už tú negatívnejšiu, ktorá môže teda prejsť až do tých patologických prejavov, čo som spomínala. Tá býva paralyzujúca a to je trochu problém, lebo človek potom nevie úplne existovať. Ale taktiež môže naberať aj tzv. V úvodzovkách praktickú formu, ktorá vlastne privedie človeka k vyhľadávaniu nejakých nových informácií či prehodnocovaniu možností správania a teda prináša mu motiváciu k tomu, aby sa snažil túto situáciu riešiť. A teda v kontexte klimatickej úzkosti by som rada spomenula aj podobnú, ale trochu inú emóciu, ktorá je teda pre mňa asi intenzívnejšia ako tá úzkosť. A to je environmentálny žiaľ, alebo climate grief, ktorý je vlastne psychologickou reakciou na tie straty, ktoré klimatická kríza prináša a na ničenie životného prostredia. Je to teda nejaký silný žiaľ, ktorý môže človek pociťovať v následku katastrof, ktoré klimatická kríza prináša. Teraz sa môžeme pobaviť o tom, že čo vlastne túto klimatickú úzkosť vyvoláva. Môžu tým byť napríklad extrémne prejavy počasia, tzv. Priame vplyvy a príčiny klimatickej úzkosti. A môžu tam byť aj dôsledky klimatickej krízy spojené s extrémnymi prejavmi počasia, napríklad nutnosť vysťahovať sa, strata príjmu či zdrojov, obživy a tak ďalej.
čo sú tzv. Nepriame vplyvy a príčiny klimatickej úzkosti. A vlastne takisto tam patrí negatívne správy v súvislosti s klimatickou krízou. Aj napríklad IPCC reports, ktoré informujú o tom, ako sa vlastne klimatická kríza vyvíja. Vplyvajú aj rôzne ďalšie aspekty, či už vlastne aj psychické, teda či sa človek aj mimo toho stretáva s inými formami úzkosti, alebo čo je dôležité, jeho špecifická životná situácia či povolanie. Silnejšie ju môžu pociťovať napríklad farmári alebo klimatickí vedci, prípadne aktivisti, ako sme aj my. My vlastne vnímame tú klimatickú úzkosť. Vieme si to predstaviť, pretože vidíme tie správy a vidíme, ako nikto s tým nič nerobí, takže ešte viac to v nás vyvoláva ten pocit toho smútku. Stretávame sa s tým celkom akoby intenzívne, tým, že je to niečo, čomu sa aktívne venujeme. Pre mňa napríklad bolo minulé leto asi najviac letom, kedy som to prežívala, pretože som si najviac uvedomovala kvôli tým správam, ako vlastne sme každým dňom prekročili nejaký nový teplotný rekord, ktoré boli mimochodom tento rok zase prekročené. Jej. Tak jednoducho vtedy som naozaj prežívala taký ten silný pocit toho smútku, aj také tej bezmocnosti, pretože si uvedomujete dlhodobo už proste všetci tlačia a jednoducho zvonia na poplach, že veď musíme niečo robiť, ale pritom sa nič nedeje. A potom to prerastá do tých pocitov hnevu, ktoré sme opísali, že to je ten klimatický hnev. A ten pocit po mňa možno teraz ešte viacej, pretože ten smútok, ako je napríklad sa hovorí, že vždy po nejakej strate, napríklad po rozchode a tak, prejdete 5 stages. Stupňami dokonca sa to hovorí. OK. Tak najprv prejdete smútkom, potom prejdete do fáze hnevu a do fázy prijatia asi neprejdem, lebo toto sa nedá prijať. Ale jednoducho klimatická úzkosť je veľmi reálny pocit a už som sa bavila aj so svojím kamarátstvom. A tí mi povedali, že toto leto je fakt prvé, kedy to prežívajú celkom intenzívne. Jednoducho si uvedomujú, že to, že máme 30 stupňové teploty reálne už asi celý mesiac a viacej a potom je to vystredené nejakou búrkou, ktorá zničí festival, že to nie je normálne. Takže treba sa o tom fakt, že intenzívnejšie rozprávať. Ja si tiež myslím, že to vnímam tento rok tiež podľa mňa najviac, keďže minulý rok som pracovala v klimatizovanom prostredí. Napriek tomu, že aj teraz pracujem, tak mám pocit, že tento rok sa to ešte zdvojnásobilo, tie pocity, ktoré som mala. Práve možno na mňa nepociťujem práve tú klimatickú úzkosť, ale možno skôr ten hnev, že nikto nič s tým nerobí a vnímame tie dôsledky akože veľmi živo a aj tak sa nič nedeje. My ich síce vnímame aj tuto v strednej Európe, teda na severnej pologuli veľmi intenzívne, ale sú skupiny, ktorých vnímajú ešte viacej, teda najviac zasiahnuté skupiny, ku ktorým patria mladí ľudia a potom aj ľudia napríklad z mapa regiónov. O tom nám viete povedať viac určite vy dve, ako ja. A vlastne mapa Most Affected People and Areas, v preklade najviac zasiahnutí ľudia a územia. To sú časti globálneho juhu a títo ľudia pociťujú prejavy klimatickej krízy ešte častejšie ako my na globálnom severe, kde sa vlastne nachádzame, pretože klimatická kríza ich nutí vysťahovať sa zo svojich domovov, nutí ich proste zmeniť práce alebo proste viacej sa aktivizovať, pretože oni to cítia celoročne, ako my, že máme leto, ale ich sa to dotýka priamo. My si nevieme predstaviť, keďže my sme ešte v tej privilegovanej časti, že ako to oni prežívajú. Oni tam reálne bojujú o život. Čo je teda dôležité povedať k týmto vlastne nejakým marginalizovaným skupinám alebo mapa skupinám, tak treba sa pozrieť trošku aj na tú definíciu o klimatickej úzkosti, ktorá sa používa bežne. Ja teda budem mať teraz také krátke teoretické okienko. A teda väčšinou sa úzkosť ako taká definuje ako niečo, čo sa upriamuje k budúcnosti. Teda pri klimatickej úzkosti ide o úzkosť toho, že čo bude, aké prídu katastrofy, ako nás to zasiahne a tak ďalej. Ale toto je teda veľmi privilegovaný pohľad, pretože pre veľkú časť sveta, teda práve pre mapa regióny alebo proste jednoducho pre rôzne marginalizované skupiny a krajiny, ktoré sú ohrozenejšie klimatickou krízou, nejde o neistú budúcnosť v zmysle, že aká príde katastrofa. Ide o neistú budúcnosť v zmysle, že nevedia, aké budú následky tých katastrof, ktoré sa dejú teraz. Nevedia, ako ich život bude vyzerať v následkoch katastrof, s ktorými sa stretávajú teraz. Nejde teda o nejaký strach z budúcnosti, alebo teda ako je to stále strach z budúcnosti, ale v inom zmysle, ako sa o ňom rozpráva tu. A problém s touto definíciou vychádza aj z toho, že marginalizované komunity sú často z tejto konverzácie vynechávané. Čo je čiastočne spôsobené aj tým, že v mnohých krajinách, ktoré sú zasiahnutejšie klimatickou krízou, v mnohých krajinách globálneho juhu, sa často o psychickom mentálnom zdraví
traumách a úzkostiach nerozpráva tak, ako sa rozpráva na globálnom severe. A preto mnoho z tých ľudí, aj keď pociťujú tie pocity, boja sa o svoju budúcnosť v následkoch klimatickej krízy alebo si prežili nejakú klimatickú traumu, tak to nevedia úplne takýmto spôsobom vyjadriť. Ale teda samozrejme do toho hrá aj ten faktor, že jednoducho tie marginalizované komunity k tej konverzácii nie sú volané, sú jednoducho ovládané v úvodzovkách, dominované tými privilegovanými skupinami, ako tomu je pri mnohých konverzáciách, nielen pri tejto. Následkom čoho môže byť, že ľudia na klimatickom severe, zväčša teda bieli ľudia, zväčša teda bohatší ľudia na klimatickom severe, môže u nich ako následok tejto klimatickej úzkosti vzniknúť hnev, ale nie obrátený na mocných, ktorí to neriešia, na politikov, ktorí to neriešia, na tie fosílne firmy a tak ďalej, ale práve na tých ľudí na globálnom juhu. A môže to teda vyústiť až k podporovaniu takzvaného overpopulation myth, alebo teda mýtu o Preľudnení, áno. Ďakujem. A až teda takým ekofašistickým názorom, a teda k tomu, že je to vlastne chyba tých ľudí na globálnom juhu, pretože majú veľa detí a tak ďalej. O tomto mýte o preľudnení máme aj starší príspevok, ktorý vám môžeme dať do popisu, alebo každopádne ho ľahko nájdete na našom Instagrame. A taktiež, ak neviete, čo je ekofašizmus, k tomu sa tiež chystá príspevok. Tak aby som to teda ešte dokončila, by som rada spomenula jeden výskum, ktorý bol publikovaný v roku 2021. Jeho autormi sú Brit Wray a jej teda kolegovia. A oni sa rozprávali s 10 000 mladými ľuďmi vo veku 16 až 25 rokov z rôznych krajín, z rôznych situácií životných. Teda išlo nielen o ten globálny sever, ale išlo aj o krajiny ako je Nigéria, India, Brazília, Filipíny a tak ďalej. Teda aj o tie krajiny, ktoré sú zasiahnuté viac tými klimatickými katastrofami už teraz. A zistili, že 45% účastníkov tohto výskumu pociťuje nejakú klimatickú úzkosť, respektíve ich negatívne pocity o klimatickej kríze zasahujú do ich bežného života, do ich schopnosti normálne fungovať. A keď sa vlastne pozreli špecificky na tie krajiny, ktoré sú najviac zasiahnuté katastrofami už teraz, ako už spomínaná Nigéria, Filipíny alebo India, tak zistili, že na niektorých miestach ten počet ľudí, ktorí tieto pocity zažívajú a ktorým to ovplyvňuje bežný život, vyšiel až na 75%. Podobné pocity sa objavujú aj u ľudí z marginalizovaných skupín a u ľudí vlastne z týchto nevýhodnenejších regiónov, ktoré sú viac zasiahnuté katastrofami klimatickej krízy. Ale možno tá definícia to úplne neodráža a tá konverzácia. Takže to je niečo, na čo je fajn myslieť vždy, keď sa o tom rozprávame. Áno, u nás sa nemyslí na strašne veľa z týchto aspektov, pretože sme od toho odizolovaní alebo dobrovoľne vedome ignorujeme. A hlavne teda ľudia, ktorí napríklad organizujú COP. Tam sa ignoruje veľa vecí, ale teda o tom teraz nerozprávame. Skôr sa skúsme teraz porozprávať na takú pozitívnejšiu notu a to je, ako sa vysporiadať s klimatickou úzkosťou alebo klimatickým hnevom alebo ešte aj klimatickým žiaľom. Ako sa vysporiadať s touto zmeskou pocitov. Ja osobne môžem povedať, že mne pomáha o tom rozprávať. Pomáha mi to nejakým spôsobom pretaviť do umenia, čo je tiež dobrá taktika. Jednoducho môžete maľovať, môžete písať, môžete v podstate urobiť s tými pocitmi hocičo. Môžete ich vyrozprávať svojim blízkym, ktorí majú podobné pocity alebo ktorí jednoducho s vami dokážu rozprávať empaticky a s pochopením a u ktorých máte istotu, že jednoducho budú vašu skúsenosť či už zdieľať, alebo minimálne vám dajú dostatok priestoru na to, aby sa cítili v tom bezpečne. Takisto robte veci, ktoré nám prinášajú radosť. Nie je to len o tom, že musíte konštantne čítať negatívne správy alebo IPCC reports, to fakt nie je nutné. Je nutné skôr ísť aj do prírody, zostať v kontakte a robiť veci, ktoré vám urobia úsmev na tvári, pretože nemusí to byť vždy všetko zlé. Práve by sme mali skôr budovať ten mindset aktívnej nádeje a to teda si predstavovať našu víziu nového, lepšieho sveta v budúcnosti. Aktívne sa organizovať v rámci našej komunity alebo aj hociakej organizácie hnutia, ktoré sa vám páči a tam si spoločne budovať tú víziu nového sveta a tým dávať takú tú nádej, že ono to bude vlastne lepšie. Ja by som k tomu doplnila len to, že aj v odbornej literatúre sa často môžeme stretnúť s odporúčaním práve participatívnej akcie, kedy človek aj má pocit, že niečo naozaj robí, že tú situáciu aspoň nejakým spôsobom sa snaží riešiť a zároveň tam má tú nejakú komunitu alebo tých ľudí, s ktorými to môže zdieľať, čo je tiež veľmi dôležité pre nejaký pozitívny zážitok alebo pre naše psychické zdravie. Áno, pretože práve v tej komunite si môžeme uvedomiť, že nie sme v tom sami. Sú tu ďalší ľudia, ktorí sa cítia tak rovnako a dokážeme sa navzájom podporovať.
A je to častokrát aj účinnejšie ako iba individuálne opatrenia, ako recyklácia alebo šetrenie energie či vody. Jednoducho nám to dáva ten pocit, že sme spolu a že má väčší impact, ako sme už spomenuli. Ale ak by ste mali pocit, že to sami nezvládate, tak určite choďte vyhľadať odbornú pomoc psychológov a psychologičky, ktorí by vám vedeli dať odborné rady a hlavne taký ten bezpečný priestor človeka, ktorý jednoducho vás bude počúvať za každých okolností. Čo sa týka ale aj tých nejakých individuálnych zmien, ako je recyklovanie a podobne, čo Kaja spomínala, tak určite ale majú tiež svoje miesto v tejto zmeske riešení, pretože vám tiež môžu pomôcť cítiť sa nejakým spôsobom lepšie, že možno aspoň trochu prispievate rukou k dielu, alebo nejakým spôsobom žijete svoje hodnoty a upevňujete svoj vzťah možno k prírode alebo zemi, ktorú chcete nejakým spôsobom pomôcť chrániť. Áno, každý krok je krokom dopredu a niekedy to je samozrejme aj dozadu, ale všeobecne ide skôr o to, že sa pokúsime. Snaha sa cení. A snaha je dôležitá. Všetci v podstate len žijeme a nevieme ako. Takže vždy je aspoň nejaký ten malý krôčik dopredu krokom. Tak to treba brať. Áno, a ešte by sme si mali pripomenúť na záver, že vlastne prežívať klimatickú úzkosť neznamená, že je s tebou niečo v neporiadku. Je to normálna reakcia na nenormálnu situáciu nebezpečenstva a je vlastne úplne legitímna a validná. Toto organizovanie sa v oblasti klímy vie byť často psychicky zaťažujúce a môže v extrémnych prípadoch zájsť až do vyhorenia, pretože veľakrát ideme do vecí horlivo a s veľkou motiváciou, čo nás však môže veľmi rýchlo vyčerpať, najmä ak vlastne nevidíme pozitívne výsledky nášho nasadenia okamžite. To sa ale v prípade klimatického aktivizmu deje až nezdravo často. Preto treba dbať na vlastnú psychohygienu, rozprávať sa s blízkymi, ako sme už aj spomínali, a v prípade potreby si dať pauzu, praktizovať radikálnu pohodu, vyhľadať odbornú pomoc. Kedykoľvek na vás, počúvajúcich, začne doliehať klimatická úzkosť, či pocity únavy až vyhorenia, nemusíte v tom zostať sami. Môžete sa o tom rozprávať so svojimi blízkymi alebo dať zo seba tieto emócie von. Sme predsa v tom všetci spolu. A keby ešte chcete hudobné odporúčanie, tak super pesnička, ktorá mi pomáha sa tak trochu uvoľniť, keď na mňa doľahne nejaký takýto zlý pocit, tak je to Won't Give Up od Patty Gonia, to je taká strašne úžasná drag queen. Milujem ju. Potom ešte úžasný hudobník Yo-Yo Ma a gitarista Quinn Christopherson. A teda ešte mne napadol jeden taký malý tip, že mne dosť pomáha aj nenechať tú úzkosť alebo nejaký strach tou úzkosťou a strachom, ale práve to pretransformovať do toho hnevu, ktorý môže byť ale motivujúci, tak ako sme tu už niekoľkokrát povedali. Čiže je v poriadku hnevať sa na ľudí, čo nerobia dosť, lebo to ignorujú to, čo by robiť mohli. Je v poriadku hnevať sa na politikov pri moci, ktorí sa venujú radšej väčšiemu získavaniu peniazy do svojich vreciek a korupcii, ako by mali riešiť existenčný problém, ktorý sa nás všetkých týka. Je v poriadku hnevať sa na veľké korporácie a ich CEOs, ktorí sledujú radšej svoj profit, ako to, aby sledovali nielenže riešenie klimatickej krízy, alebo aspoň jej zmenšenie dopadov, ale sa nepozerajú ani len na živobytie svojich zamestnancov. A je taktiež v poriadku hnevať sa aj na mestá, ktoré nie sú ochotné sa prispôsobiť a radšej napríklad vyrúbu stromy a namiesto toho všade nastávajú betón, ktorý vlastne zhoršuje zážitok nás všetkých. Je to v poriadku a tento hnev sa dá veľmi ľahko využiť na to, aby sme žiadali zmenu. Hej, potom je nám to tak teplo. A vlastne toto všetko, čo cítime, je taký koktail tých emócií, ktoré máme. V každej situácii zafunguje iná. Tak my všetky veríme, že sa naučíme spolu s vami ten žiaľ aj tú úzkosť prežívať adekvátne, lebo majú svoju rolu a miesto istotne aj v aktivizme. To je aktivizmus, guys. Takže lúčime sa s vami aj pri tejto epizóde. Budeme veľmi radi, ak ste došli až do konca a mali s nami trpezlivosť. A dúfame, že v lete vám dopraje teda počasie aj trošku lepšie teploty, viac znesiteľné a hlavne, že spolu zmeníme systém natoľko, aby toto nebolo najchladnejšie leto v našich životoch. Pa, pa! Ahojte! Ahojte!